Keď som mala 15, ešte som nemala telefón s internetom, takže ja som ešte chodila s mapou. Vždy večer pred som si dala bodky, kde mám castingy, urobila som si trasu, pozrela som si metro a keď sa náhodou niečo zmenilo, tak to bol prúser. Ja keď som mal 15, som nemala ani telefón. Nie, že s internetom. Ani moja babka. Sme mali podvojnú linku. To starší vedia, čo je, že? Nie, tá pani jediná sa tu smeje, hej. Nechcem uraziť, ale tá jediná má na 80 túna, takže... Viete, čo je podvojná linka? To normálne bol poradovník, že na telefón domáci, ten vytáčací, normálne, pevná linka. A to presne moja babka mala. Už ale chodí už do predela s vašou babkou. No.